Ahojte, som Roman. Počas 6 rokov som si prešiel niekoľkými vyhoreniami, depresiami a dostal som sa až na hranicu života a smrti. Teraz som zdravý a slobodný. Chcem vám povedať o najdôležitejšej veci pri ceste z depresie. Možno vám o nej lekár sa nezmienil, možno aj áno, ale možno ste ju sami zavrhli. Dajte sa na terapiu. Prečo je dôležité dať sa na terapiu, najmä ak užívate antidepresíva? No pretože poprvé samotné užívanie antidepresív nezaručuje dlhodobé trvalé zotavenie sa z depresie. Potvrdzujú to aj štatistiky, kedy dlhodobé užívanie antidepresív úspešne zabránilo návratu depresie v priemere u 27 ľudí zo 100, to znamená jedného zo 4. Po druhé, pretože, a najdôležitejšie, pretože antidepresíva neriešia podstatu práve dôvody depresie. Antidepresíva dodávajú schopnosť používať myseľ, žiť každodenný život a zmierňujú okamžité utrpenie. Majú aj ale účinky, ktorými môžu čiastočne utlmiť práve dôvody depresie, inými slovami starú osobnosť, ktorá ma do depresie dostala. Tieto účinky ale pominú po vysadení antidepresív, vtedy sa môže znova aktivovať stará osobnosť, teda práve hlboké dôvody depresie. Takto sa môže depresia opakovať. Nájsť ale práve dôvody depresie alebo zbaviť sa starej osobnosti sa dá riešiť len terapiou, teda prácou vo vnútri vašej psychiky, ktorú za vás žiadne lieky neurobia. Preto ak len užívate samotné antidepresíva a myslíte to s vašim zdravím dlhodobo a úprimne, dajte sa na terapiu. Ak nechcete, aby sa vám depresia opakovala a ak nechcete byť odkázaný na antidepresíva roky, dajte sa na terapiu a začnite si riešiť práve dôvody depresie. Akú terapiu som absolvoval ja a prečo bola účinná v najhlbšej depresii a prečo mi dodala motiváciu na ďalší život aj na hranici smrti a ako funguje naša stará osobnosť, to všetko som spomenul v mojom e-booku Moja cesta z vyhorenia a depresie, ktorý nájdete pod videom. Ďakujem a prajem vám veľa síl.